Prečo by obyvateľov Štrby alebo Sabinova mal v parlamente zastupovať niekto, kto na východe nežije? Slovensko je jeden volebný obvod. Keď ho Mečiar zaviedol, ostatné strany sľubovali nápravu. Ani tento sľub nesplnili. Prečo? Lebo politické strany a ich vedenia nechcú, aby sa im do toho plietli regionálni politici. Dobrá voľba navrhuje takú zmenu volebného systému, aby ste si zvolili poslancov podľa toho, ako ich poznáte a čo pre vás urobili. Iba tak sa budú o vás poslanci naozaj zaujímať. Slovensko má 8 krajov. A preto presadíme 8 volebných obvodov. Nech platí. Kandidujem, kde žijem. A volím toho, koho poznám.